Ešte nedávno sa kráľovstvo divočiny rozprestieralo po celej Európe. Dnes jej zostávajú posledné pevnosti. Jednou z nich je tajomná tichá dolina, ukrytá uprostred Tatier. Jej odľahlé rokliny a čarovné pralesy sú bezpečným domovom pre medvede, ktoré tu žijú bez akéhokoľvek rušenia človekom. Vďaka 15-ročným skúsenostiam ekológa Erika Baláža sme mali možnosť neskreslene zdokumentovať život tohto charizmatického zvieraťa, strážcu divočiny, a upozorniť tak na stále viac ohrozený svet európskej divokej prírody.